Bolo by úžasné, keby všetci ľudia na svete pochopili text tejto skladby a vzali si z nej ponaučenie. Milujte všetkých ľudí okolo seba bezpodmienečne. Či sa ma zlakneš? Hej, Katruša, otvor mi bránu, nesiem ti hriechy, nesiem ti ránu. A potom bolo, že sa nevedel spamätať z rozchodu, tak dal toto. A keby som ja bola tá bývala, tak ja som hneď späť. Akože po prvom tóne, po prvom refréne som... No, každá jedna by sme chceli mať takého, ktorý bude spievať takéto pekné slova. Valtový, že ho každý miluje, no on si z toho nic nedelá, víš. On podľa mňa musel zlomiť niekoľko ženských srdiečok. On asi teda každú ženu vie nejak očariť tými tetovaniami a tou jeho výškou a telesným týmto, takže on to už má vyhraté, aj keby to zaspieval. Valtový, život ide ľahko, celavý. Taká ticho sneží, stopa roky na beží. To je úplne taká pohodová romantická pesnička, že ak má byť niečo aj romantické, aj pohodové, tak to je aj... Cinky taká svetlá žiaria, smiech sa mieša do kalendára. Nech sa nesie cez náš svet, stoj pavlácky Vianoce. Mi pripomína jednu dobu, kedy som sa opäť raz s nejakým priateľom rozchádzala a túto pesničku som počúvala deň, noc a je vynikajúca.